23. februára 2022 prišla na priateľsko-pracovnú návštevu do Stupavy slovenská europoslankyňa Miriam Lexman. Za 3 milióny eur je zvýšenie kapacít základnej školy. My tu ešte máme najväčšiu základnú školu na Slovensku a teraz budeme mať ešte väčšiu. S predstaviteľmi samosprávy prebrala aktuálny stav možnosti čerpania finančných prostriedkov z Európskej únie, určených pre rozvoj regiónu. Bratislava ponúka pracovné príležitosti, takže tí ľudia sa sťahujú za prácou hlavne a potom tu už ostávajú. Zakladajú si tu rodiny, alebo prídu mladé rodiny. No a oni samozrejme vytvárajú tie nároky na tie školy. Ročne príbuda 200 detí do prvých ročníkov a aktuálne asi 190 detí, ktoré majú trvalý pobyt v Stupave, chodia do školu do Bratislavy alebo niekde do Stupave. Veľmi kritická diskusia zhodnotila, že napriek snahám eliminovať rozsiahlu byrokraciu, je systém využívania zdrojov naďalej komplikovaný. Spoločne s primátorom mesta Petrom Vysedlákom, prednostkou Zuzanou Baligovou a poslancom Martinom Smejom navštívili nové ekocentrum, ktoré je realizované za podpory zdrojov Európskej únie a je tesne pred slávnostným otvorením a začatím činnosti. Navštíva pokračovala v Dome kultúry diskusiou s obyvateľmi mesta.